Now look, check it. It's simple. It's simple. See this? This the kingpin, all right? And he the man. You get the other dude's king, you got the game. And he trying to get your king too, so you got protected. Now the king, he move one space any direction he damn choose, cause he's the king. Like this, all right? But he ain't got no hustle. But the rest of these motherfuckers on the team, they got his back. And they run so deep, you really ain't gotta do shit. I like your uncle. Yeah, like my uncle. And you see this? It's the queen. She smart, she fierce. She move any way she want, as far as she want. And she is the go get shit done piece. Živá bytosť bezcielne putuje v tomto svete mnoho a mnoho životov. Raz ako zviera, vták, ryba alebo strom. Inokedy ako človek alebo poloboh. Vplyvom mocného osudu a času ale v žiadnej situácii nezostáva večne. Je nútená meniť svoje situácie a životné plány. Podobne ako nekonečné vlny oceánu sú aj jej životné plány a smerovanie neustále nové a bez konca. Niekedy získa dočasné šťastie a inokedy je nútená trpieť následkami svojich hriešnych skutkov. Takto sa menia jej životné situácie a občas sa považuje za šťastnú, inokedy za nešťastnú. Z času na čas uvažuje, aký je zmysel tohto všetkého, ale nakoniec ju polapí dynamika hmotného života a tak je nútená pokračovať v dočasnej hmotnej existencii. Aj keď sa táto existencia javí ako naše útočisko a zdroj pôžitku, nakoniec duši prináša len jedno sklamanie za druhým. Každým zrodením v tomto svete je preto duša o niečo vnútorne bohatšia a vidí, že tento svet nie je to, za čo sa skutočne vydáva. Inak povedané dokáže viac a viac vnímať trik tohto najvyššieho kúzelníka. Po mnohých a mnohých životoch nakoniec dochádza k uvedomeniu, že tento svet nie je dielom náhody, ale dokonalej osoby, ktorá ho stvorila s presným účelom. Keď si to duša uvedomí, začne byť prirodzene priťahovaná k tejto osobe a snažiť sa ju viac pochopiť. Pýtať sa ju rôzne otázky. Chcieť od nej mnohé veci a hľadať v nej podstatu pravdy. Bude v nej hľadať odpoveď na to, ako sa zbaviť hmotného utrpenia a smrti v podobe nekonečného cyklu prevteľovania. Bude túžiť potom, aby sa jej táto absolútna osoba vyjavila. Uvedomí si, že to, čo v skutočnosti hľadala v tomto svete, bola táto najvyššia osoba, ktorá sídli priamo v našom srdci. Je pri nás tak blízko a predsa tak ďaleko. Ľudia tohto sveta ju nechápu, ale oddaný, ktorý tejto najvyššej osobe slúži, ju nakoniec dokáže vnímať aj spoznávať jej duchovné vlastnosti. Medzi ním a najvyššou osobou vznikne určité puto. Toto puto sa stane základom pre vzájomnú dynamiku duchovného vzťahu. Podobne ako iné vzťahy, aj tento vzťah sa zakladá na vzájomnej výmene. Pretože je ale táto výmena s najvyššou osobou, tak je dokonalá. V rámci tohto vzťahu dokážeme s Krišnom zdieľať rôzne pocity a stavy vedomia. Môžeme sa ho snažiť potešiť, vyzvať ho a pýtať sa ho tie najrôznejšie otázky. Občas sa na neho nahneváme alebo sme mu naopak veľmi vďační a chceme ho niečím obdarovať. Všetky rôzne stavy vedomia, ktoré sú nasmerované k nemu, nás ale očisťujú a pozdvihujú naše vedomie. Čím viac je toto vedomie očistené, tým pozitívnejší vzťah má duša k tejto absolútnej osobe. Nepovažuje ho už viac za svojho nepriateľa alebo rivala. Uvedomuje si, že Krišna jedná v záujme každej duše. Táto najvyššia osoba sa prirovnáva k najlepšiemu šachistovi. Každý jeho ťah je dokonalý a vedie nás do takej situácie, akú práve potrebujeme zažiť. Keď má duša osobnú výmenu s Krišnom, tak si uvedomí to, že tam bola vždy, len sme jej nevenovali dostatočnú pozornosť. Vždy to bol on, s kým sme hrali a kto nás dostal do situácie, ktorú potreboval. Tento Krišna je majster prevlekov a hier. Dokáže sa skryť pred všetkými a tak zostať nevidený, aj keď všetko a všetci spočívajú na ňom. Je to on, kvôli komu sa všetko hýbe a má svoju podstatu. Je to on, kvôli komu sme ochotní hrať a žiť život, pretože ho chceme viac spoznať a vnímať to, čo je za hranicami tohto sveta.